Takže čaute ľudia u dnešného videa, dneska to je nová séria na YouTube z Minecraft Hardcore s Milanom, je to Bedrock. Milan, asi ho nebudete poznať, dávam odkaz na jeho kanál do popisku a bol by som vďačný za like, odber a tak. Dobre, môžeme sa už na to vrhnúť. Takže tu môžete vidieť Milana, teda jeho kanál vám teda dám do popisku. On sa ešte načítava, takže ideme ďalej. Ako spavnili sme sa v džungli, to není až také zlé. Melóny, jasné, že vezmem. Tak. Ale ja by som veľmi v džungli ani asi nechcel bývať, ani Milan. Aha, to je pekná kejvka. Lush kejvka. Možno sa sem dakedy vydáme. No, zatiaľ si nemyslím. Lebo za prvé nemám ani drevený krumpáč, takže by to bolo na nič. Tu sú také povrchové koper. Tu by mohlo byť také irony. A také jazierko. Tam je asi tiež kejvka. No, je tu tiež ďalšia kejvka. Či čo to je? Je to kejvka. Je to také začo kejvkovité. Vyzerá to ako taká jaskyňa. A je to taká trhlina. Dobre. No, Milan našiel železo. Jedno, tam povrchové. Asi som ho nevidel. Aha, hej, tu je. Stojí na ňom práve. Ja idem. Tam asi by som išiel pozrieť sa, čo je tam okolo. Asi je tam púšť, tam vidím piesok. A tak púšť je v pohode celkom. To není púšť, to je dačo také plášovité. Aha, železo! OK. A tam je mesabajom. Tak to je bomboklad. Tam by sme mohli bývať asi. To tak vidím. Že by sa tam mohli dať. No ja si naťažím tento strom. Prepáčte mi ľudia. Teraz ma budete nenávidieť, ale ja ho nedoťažím, lebo je to ten jeden veľký strom a ja to nemám rád. Dobre, takže idem si urobiť sticky. Crafting table. Teraz si idem robiť drevený krumpáč. Dobre, naťažím si 3 kamene, nech si môžem vyťažiť ten iron. Nech je to fakt dobré. Kamenný krumpáč mám. Teraz vyťažím ten iron. No, dobre. Milan už vyťažil ten iron tiež. Ja som si no, dobre. Tak akože za mňa je to dosť decentný štart. No. Dobre, tak ja si myslím, že to je zatiaľ v pohode. Vyťažím si. Dobre, idem za Milanom. Kde Milan? Milan, kde si? Dobre, tak zatiaľ si naťažím takéto uhlie. Môžeme mať torčky, nech sa nám tu nespavnú monštra. Aj Milan ťaží teraz uhlie, dobre. A ja vyťažím také tiež uhlie. S dreveným krumpáčom, áno, lebo chcem ho zničiť čo najskôr, ale asi nie, lebo je to strašne, no uvidím. Vážne by som ho chcel zničiť, ale bohužiaľ asi to tak vyzerá, že nie. A ešte sa ospravedlňujem za prípadné lagy, lebo nie som úplne ešte profík v tom. Proste nie som profík v tom. Nemám akože dobrý počítač úplne. Neviem, prečo som začal vraviť profík. No. Už je to strašne pomalé. No, dobre. Neviem, proste ani mic nemám úplne dobrý, takže ani to audio nebude také najlepšie. Ani PCčko nemám dobré, ja mám vlastne notebook.
Takže budem vám ďakovať, veľmi vďačný za každú podporu. Dobre, Milan ma už volá, nech tam ideme, tak ja doťažím len túto žilu oného. Dobre, už ideme. Milan zakýval. Bomboklad, fakt. Dobre, tak asi môžeme ísť do tej savány. Messi. Toto je ovca. No, ešte by to bolo čo iné. Ale Milanovi chýba už iba jedna ovca na to, aby mal posteľ, lebo on už 2 hnedé zabil. A no, tak ideme tam teda. Tam je hore, sú tie stromy. Tak teoreticky by sa mohli obývať pri tých stromoch. To je iron? Alebo zlato? To je zlato, dobré. No tak, poď hore. No. Ale už, no, konečne. Dobre. To som čo práve spravil. Ale akože ja si zatiaľ myslím, že je to decentný... laškejvka. Trochu väčšia. Tam budú asi axolotlíkovia. A to môže byť fajn. Ale nevidím tam zatiaľ žiadne irony. No potom sa tam keď tak môžeme vydať, ale zatiaľ by to bolo k ničomu. No. A ďalšie video by malo výjsť aj k Milanovi. A akože ja sa na to celkom teším, lebo mňa baví hrať ten Minecraft. A je to dobré. Zatiaľ nemôžem mať dlhé tie videá, lebo YouTube mi to nechce povoliť, tak aj to. Takže naše videjka prvé budú mať 15 minút, keď tak to skrátim. No a tak. Čo je to za táto vyschnutá tráva, alebo čo to je? Neviem, proste to ničím, no tak neviem, no. Ma to teraz tak zaujalo. Jaj, tu sú aj tie listy. To som si až teraz všimol. Ale oni sú dobré na to ťaženie, no teda vypalovanie, čo zase trepem, ťaženie, takže za mňa v pohode miesto na bývanie. Tu je huba. Wow. No. To čo je? To vyzerá. Ja je to terakota, čo to je? To vyzeralo trošku ako keby tam bola kostný blok. To je pekné miesto. Tu sa asi zabývame. Tu sa fakt asi môžeme zabývať. Tu je to veľmi pekné. Ja ešte k tomu bloku som si myslel, že to je kostný blok, alebo ten hrybový, čo sme tie veľké huby, tak to. Tak akože toto je veľmi pekné miesto. Dobre, tak to tu trošku vyťažíme okolo stromy. To je zatiaľ dobré. Prasiatka zabijeme. Aj to, že sú tie rôzne farby podľa toho, aký si biomoch, to dáva do tej hry takú varietu. No proste také rôzne veci je, to vyzerá ako hien. Ja som sa teraz akože reálne zľakol. Ale to je malý blok savanový. Radšej to je mesový. Proste z toho mesa biomu, no, rozumieme si. Krava. Nejaký to trošku vyzeralo ako ovca, ale krava je tiež dobrá. Ďalšie prasiatka. Ďalší čuníci. Ináč už sa začína to stmievať, takže by sme sa mohli asi tak kde zakopať. Sa pokúsim nájsť ešte ovcu dáku. Nech môžem spať. Tak. Za mňa je to dosť dobrý štart, na to, že hardcore. Dobre. Ale to je biela. Ale stále dobre, aj tam bola hnedá. Už sa ale dosť
Stmievajú by sa fakt mali ísť. Ešte tu poslednú zabijem ovcu. Hnedú tuto. A idem už za Milanom. Ešte často zabijem túto kravu. Pôjdem za tým Milanom. Jeho kanál vám dám do popisku. Aha, to je krivka. Tam by sme sa potom mohli vydať. Dobre, ja by som povedal, že sa zakopeme. Bacha, malý zombík. Dobre, prepač. Asi by sme sa mohli teraz zahrabať reálne. No takto na nás budem môcť útočiť. Všetko. Daj na do mňa tú pec. Nech tam mám svetlo, Daj na do mňa pec. Zastavaj ma pecou, prosím ťa. Pec. Tak to je crafting. Pecou. Aha, a tak nad seba daj teraz tú pec. Daj nad seba tú pec, prosím ťa. No konečne. A ja tam dám vypalovať. Počkaj, akože... Aha, dobre. Tak tam dajme tie listy najskôr. A tak toto môžeme prečkať tuto. No a vlastne tu sme len prečkali, začali sme trošku kopať, ale bohužiaľ sme nič nenašli a to bude koniec pre dnešné video. Takže ja vám veľmi ďakujem za zhliadnutie. Prosím teda, dám ten Milanov kanál do popisku, dajte mu like, dajte mu odber. On má tiež také tie svoje videočka, takže dúfam, že sa vám aj tie budú páčiť a ďakujem teda vám za to zhliadnutie a dúfam, že sa vám bude páčiť videjko, keď vyjde. Tak, no vlastne vyjde, keď ho budete pozerať. Dobre, už nebudem robiť blbosti. Dobre, tak vážne sa s vami už lúčim a čauky!